Dobre, ja som prišiel povedať niečo o Dungeon Crawle a som dostal vlastne oznámené, že to mám spraviť ako postmortem a keďže teraz som pod Butterfly efektom a v týme máme veľké množstvo ľudí, čo nikdy nerobili hry, tak som to nejakým spôsobom ladil aj pre nich, že aby vedeli, že čo nerobiť nikdy v živote, keď robíte projekt. No a oni tu ani nie sú, takže môžem rozprávať viac o projekte. Jednoducho, od strednej školy som game designer, robím tak nejaké všelijaké možné hry, nič z toho nejako reálne nevyšlo, ale teraz pod Butterfly efektom už máme uzavretú alfu, to nazývame, že uzavretá alfa na mobil na Google Play. S tým, že s JBim sa poznáme aj zo školy, nielen zo Skill Drillu, kde začínal vlastne ten projekt. A bol som na dvoch game jamoch, také dve ocenenia sme dostali, to nie je nejaký veľký úspech. A idem rovno k projektu, hra na mobilné telefóny, jednoducho hráč sa snaží ubraňovať pred monštrami, ktoré sa snažia zdrhnúť a zaútočiť na ňo. A tam vidíte veľmi spomalené gifko, mal byť niekoľkonásobne rýchlejšie a nie je, výborne. A v podstate to gifko ukazuje reálne, o čom je tá hra, a tá hra je donekonečná takáto. Tam sa jediná vec, čo sa mení, je grafika, mení sa tam prostredie, plamenné prostredie, ľadové prostredie. A vyhrali sme letnú školu tvorby hier 2017. Mišo Ferko tam v rohu by vedel hovoriť o našej práci. A to už som spomínal, že tento projekt v podstate bol pod Skill Drillom, pod Pixel Federation a aj so zákmi, niektorými sa poznám. OK, keďže som to urobil postmortemovo, tak v podstate idem robiť hodnotenie toho, čo sme chceli a ako sa všetko pokašľalo. A čo sa niečo spravilo a bolo to ako tak v pohode. S tým, že zároveň dopredu hovorím, že keď niekto z môjho týmu, našťastie nikto tu nie je, ale keď náhodou niekto z týmu ohľadom Dungeon Crawlu pozerá toto video, tak sa vopred ospravedlňujem, že keď náhodou poviem niečo, že je to len môj názor z čistého môjho pohľadu. A snažil som sa tam zakomponovať vaše pohľady, ale teda ich pohľady, ale tak keď človeku napíšete po roku, že poďte rozprávať o veľmi bolestivom projekte, tak ste veľmi šťastní, že vám spätne niečo vôbec len napíšu, takže ideme rovno k tomu. Takže, povedali sme si, spravíme jedinečnú hru, urobíme ju proste nejakým zaujímavým spôsobom, nebude to klasická mobilovka, nebude to klasická záchodovka. Čo sa stalo, že spravili sme hru, ktorej veľmi málo hráči rozumeli v rámci testovania, v rámci toho, ako sme to prezentovali na Summer Game Devs. Získame downloads, nezískali sme žiadne downloads, tá hra nikdy nevyšla a možno niekedy vyjde, som sa dozvedel, že zvyšok týmu na tom pracuje, teda polovica z týmu. Uvidíme. Ďalší očakávaný cieľ, že sme si spravili, že si spravíme portfólio. Áno, máme pekné portfólio, hlavne grafici. Keď si všimnete, tá grafika je veľmi pekná, všetko je ručne kreslené. A ďalší očakávaný cieľ, že nás určite nejaká firma najme. Najala tuším jedného z nás iba, keď si dobre pamätám. A budeme robiť hry do konca života. Tak teraz nás nemajú iný spôsob obživy a v podstate zvyšok je taký, že to robí niečo iné popri tom. A niečo nové sa naučíme, tak naučili sme sa toho veľa, hlavne o práce v týme, skôr ako o priamo game developmente, ale vlastne aj dosť o game developmente. A čo sme plánovali stihnúť? Hotový niekoľkominútový gameplay. Stihli sme takých premerne, že 5 minút, dokonca nejakí ľudia boli takí, že to vydržali pol hodinu hrať. Nechápeme, jak to vôbec niekto mohol spraviť. OK. Plánovali sme tam spraviť nejaký metagame, nejaký building systém, aby to nebolo proste rovnaké ako hypercasual hry, to sú veľmi jednoduché hry ako Flappy Bird a nie. To je vlastne veľmi najlepší príklad. No, nie je tam žiadna meta, zostala z toho veľmi jednoduchá záchodovka, kde robíte dokola to isté. Teda aspoň podľa tej verzie, ktorú sme prezentovali FPU a čo bol v podstate výstup nášho projektu. Snažili sme sa polišovať core gameplay, áno, core gameplay bol veľmi vynikajúci, inak na základe toho sme vyhrali letnú školu tvorby hier. A snažili sme sa mať nádhernú grafiku, keďže sme mali
akademického kresliča maliara v týme Pavela, tak tá grafika je veľmi krásna a ďalší grafici mu tomu dosť pomohli sa teda k nemu prispôsobiť a robiť to vlastne jeho štýlom. Tímové predpoklady, začalo to v podstate tak, že keďže sme boli pod Skill Drillom, Pixel Federation nás náhodne nejako dal dokopy, teda tvrdili, že tam bola nejaká akože, že na základe niečoho to robili, neviem, možno. A začalo to tak, že sme boli dva game designeri, jeden z toho bol líder a ten líder si zrazu rozhodol po mesiace projektu, že odíde, že super. Tak sme boli veľmi šťastní a potom prišiel namiesto neho programátor, nie ďalší game designer, takže to bolo také veľmi zaujímavé. A po nejakých dvoch mesiacoch toho, ako sme hľadali nejakého po odchode, teda čo nás staršie zdrvil, sme dva mesiace hľadali nejakého krízového manažera, niekoho, čo nejakým spôsobom sa chopí toho kormidla, teda tej potapajúcej sa lodi a nejakým spôsobom ten projekt dotlačí do niečoho, aby reálne sa Pixel Federation, ktorý dával nám nádej, aby sa to nejakým spôsobom nezvrhlo. Tak ten manažer tu stojí a teraz prezentuje. A zároveň som okrem krízového manažera a lídra bol aj projektový manažer, aj game designer a dokonca aj marketingový riaditeľ, aj analytik, v podstate všetko, čo tým nemohol robiť, teda nechcel robiť, tak to strčili na mňa. A ja nejakým spôsobom sa voči tomu nebránil, lebo som vedel v podstate robiť všetko, tak teda myslel som si, že viem robiť všetko a tým pádom celé to bolo úplne zle. Ale záhadným spôsobom projekt fungoval, aj napriek tomu, že to robilo... Ako pre mňa osobne to bolo fakt veľmi stresujúce obdobie, keďže som mal že povinnosti hľadom Skill Drillu, že Pixel Federation chce, mali zadania, že urobte nám toto do týždňa, urobte nám toto do mesiaca, tak sme to museli spraviť. Klasická game designerská robota, proste tým čakal, že budem ja niečo vymýšľať a že oni budú robiť proste to, čo im poviem. V skutočnosti som sa snažil to točiť k ním, robiť nejakú tímovú ideu a snažil som sa vlastne prezentovať týmu, že vy všetci musíte byť stotožnení v podstate s tým, ako to pôjde ďalej a že to nie je len čisto proste môj effort. Čo práve sa stala, čo bolo kontraproduktívne s jedným konkrétnym človekom, programátorom, ktorý chcel mať všetko pekne vytabulkované, všetko presne, každé jedno číslo vypočítané, čo je veľmi ťažké spraviť, keď máte veľmi malý tým. A ako game designer ja nie som taký, nie som technicky ladený game designer, ja skôr sa snažím hry poňať z toho hráckého hľadiska, že ako hráč sa bude na to pozerať a tým pádom podľa môjho názoru sú tabulky, že super, ale nie je super mať, že super vypočítané každú jednu premenu do presných hlbín, lebo ako náhle to dáte test hráčom, tak musíte všetko meniť odznova. A tým pádom sme sa s jedným programátorom nepohodli a nedopadlo to v rámci projektu, to nedopadlo zle. Teda myslel som si, až teda v podstate, keď som to teraz začal hodnotiť, tak som zistil, že ten programátor bol problém a v skutočnosti sme sa hádali všetci ostatní, len nie ja s ním. Problém bol v tom, že som mu ako game designer povedal, že tu je tímová idea a že takýmto spôsobom musíme ísť a on si povedal, nie, ja to robiť nebudem. A odišiel a robil si, čo sa mu iné zapáčilo v rámci svojho vlastného game designu. A tým pádom bolo aj jasné, keď ten projekt skončil pod nejakým patronátom letnej školy tvorby hier, aj pod patronátom Pixel Federation, že jeden z nás musel odísť a nejakým spôsobom som tak prirodzene odišiel. A potom som sa dozvedel, že zrazu ten projekt ešte sa na ňom robí, čo vôbec netuším, do akej miery. OK. Aká bola naša výsledná predstava projektu? Je dobrá otázka, že kto vie, nikto nevedel reálne, aká bola výsledná predstava, aj keď sme sa snažili mať nejakým spôsobom presnú víziu, ako by to malo fungovať a ja som sa ako game designer, aj zároveň ako líder snažil tú tímovú ideu dať a posunúť dopredu, tak reálne nikto to nevedel. Teda každý si presadzoval svoju vlastnú ideu, aj keď sme sa predtým v tíme dohodli, akú ideu ideme robiť, tak to bolo pre mňa veľmi stresujúce, dosť. A neexistuje dokumentácia ani spoločná idea. Túto poslednú vetu som práve pridal na základe toho, ako som sa pýtal týmu, že tým teda
niektorí ľudia si myslia, že ten tím vykapal práve tomu, že nebola nejaká jasná dokumentácia a nebola ani spoločná idea. Keďže sme dokumentáciu posielali FPU, tak tým pádom myslím si, že dokumentácia bola, že tam skôr bol problém, že ľudia asi tú dokumentáciu nepozerali. A vzniklo z toho asi to, že boli sme rozhľadaní, mali sme úctihodnú hypercasual hru, ktorá stále, aspoň teda podľa toho, ako bola na letnej škole tvorby hier, tesne pred vydaním by mohla byť. Stačilo ju vydať a nechať ten projekt už tak a mať z toho aspoň byť potešený, že mám niečo, čím sa viem prezentovať, tak to je to celé stále vo všelijakých výšinách, pretože sme mali výborné audiovizuálne spracovanie a emóciu, že ľudia sa dobre cítili, malo to hudbu, malo to proste grafiku, všetko fungovalo, všetko vyzeralo dosť pekne. A úspech, vyhrali sme teda Summer Game Dev, obe kategórie, ktoré boli vtedy možné, aj ocenenie poroty, aj ocenenie všetkých ľudí. A ako to súvia sme spravili taký menší impact v komunite, že niektorí z nás nás poznajú a občas na nás neradi spomínajú niektorí game designer z Pixel Federation. A môžeme pokračovať teda ďalej. Čo sme sa naučili, nejako to skúsim zrýchliť, takže že robiť je ťažké a hard skills vo svojom odbore, vedieť pracovať pod tlakom a v týme, skúsenosti sú všetko, ale v podstate reálne skúsenosti neboli všetko, dôležité bolo práve tom, ako sme v týme fungovali a práve to bol ten celý problém, že to tak skončilo, ako to skončilo. A taká nejaká otvorená komunikácia, aspoň to je také niečo, že čo ľudia vedeli, identifikovali, že tam bol problém, že sme neboli dostatočne otvorení v komunikácii a tým pádom sa snažili byť viac komunikatívni potom neskôr. A čo som sa ja osobne, že viem viesť ľudí, mám v tom rezervy, nie som projektový manažér a UX je veľmi dôležité a našiel som v tom nejaký zmysel v robení hier. Keď budem robiť teda nový projekt, tak budem sa veľmi inšpirovať tým, čo robí moja konkurencia, práve na základe toho, že ľudia už podvedome sa snažil niečo prirovnať k niečomu a tá naša hra bola veľmi ťažko prirovnateľná k niečomu a tým pádom nikto si nevedel voči tomu niečo predstaviť. A budem sa snažiť nerobiť chyby, ktoré som robil predtým. To je taký super predsazatie. A ako som už hovoril, reálne neviem, ako funguje teraz práca na Dungeon Crawle. Od grafika som dostal správu veľmi potešujúcu, že všetko bude v poriadku, na všetkom sa robí, všetko stíhame. Dobre, veľmi nice to know. A už pracujem aktuálne na inom projekte pod Butterfly Effectom, takže tam mám dosť stresov, aby som robil ďalšiu. Tak teraz taký nejaký pozmotem spoluprácu s FPU. Ako to prebiehalo? Tuším, že ja som žiadosť odozdával relatívne skoro, tuším, že týždeň pred tým, ako to bolo treba odozdať, ale nerobil som to cez poštu, keďže oni majú túto pri medickej záhrade kanceláru, tak som mi radšej každý jeden ten papier, ktorý tam bolo treba. Zistil som, že tam ešte viac papierov treba ako tie tri papiere. Tak všetky tie papiere plus aj celú tú prihlášku som niekoľkokrát vytlačil a vždy som to im tam osobne doniesol, lebo vždy to bolo proste také, že čo ak proste pošta to zahodí a nikdy v živote nezistím, čo sa deje. A očakávania boli také, že to bude v pohode, že len vypíšem žiadosť a budem šťastný. Keďže 2017, hej, nepotrebovala nič, ale my sme tuším, že pridávali game design dokument k našej žiadosti. Aspoň niekoľko strán, alebo taký jednoduchý opis toho, čo je tá hra. Popri tom, čo reálne si tá žiadosť vyžadovala. A schvaľovací proces bol na nervy, všetci chceli peniaze a nikde neboli. A keďže som to písal, tak si už zrazu ľudia začali myslieť, že ja som určite im ukradol peniaze. Akože naša predstava, prečo sme si vypísali FPU, tak bola asi taká, že keďže sme tomu zabili 8 mesiacov v podstate času a jeden celý mesiac full time, akože celý čas, tak hľadali sme nejakým spôsobom, ako si to vykompenzujeme a toto bol v podstate náš spôsob, že spraviť si takú niečo ako výplatu za to, že sme na tom makali nejakých fakt, že
To bolo veľmi veľa nocí dlhých a potom aj ten celý mesiac letnej školy tvorby hier. Takže také niečo, že dostali sme peniaze, sme si ich tak nejak medzi sebou rozdelili rovným dielom a vypísali sme všetky tie dodatočné výstupy, ktoré boli treba, ako to mám tuším ešte ďalej. A hej, tu už to vysvetlujem, že sme si rozdelili rovnakým dielom a každý ich investoval teda podľa potreby. A čo som sa dopočúval, že pre niektorých to bola otázka medzi životom a smrťou, to štipendium, že keby nedostali to štipendium, takže by síce mali zaplatený nájom, ale by hľadovali 2 mesiace. A ja iba sa pozriem, že wow, že zaujímavý príbeh. A tak. A očakávania, nejaké očakávania, ako sme realizovali tie výstupy, že bude taká rýchla otvorená komunikácia, čo aj bola. To som si ja osobne veľmi cenil, že z FPU veľmi rýchlo komunikovali s nami. Čo som podával iné projekty na teda iné finančné žiadosti na iné projekty, tak tam často oni ani neoznamovali, že to nehlásia, alebo ani neoznamovali, že evidujú nejakú žiadosť. Proste nič. A ľuďom tam napíšete, že či tam je tá žiadosť, či tam nie je tá žiadosť a oni vám neodpíšu, tak des. Pri FPU sa nám to nestalo. Väčšinu času nám do nejakých 2-3 pracovných dní odpísali a odpisovali na e-maily, čítali proste e-maily a bolo to super a zároveň aj všetko s kľudom prebiehalo, aj keď som potom vydal tie výstupy niekoľko mesiacov, tuším, že mesiac, už to bolo pár týždňov po termíne, sa mi nejak nezdalo, že neozývajú sa, že čo sa deje, tak som im napísal, že či teda treba ešte niečo, či netreba doplniť a oni, že nie, že všetko je v poriadku, že keby bolo niečo, takže že sa im ozveme, že sa teda mne ozvú a neozvali sa doteraz, takže asi bolo všetko v poriadku v tomto ohľade. A že bolo to také spoľahnutie sa, že bolo z nich cítiť, že aj keď som potom mali oni svoju vlastnú akciu, že všetci štipendisti došli do knižnice univerzitnej a prezentovali tam. Tak a ja som mal tam možnosť, som tam tiež prezentoval a videl som, ako málo ich je a v akých podmienkach robia a ako sú nadšení z tých všetkých ľudí. Tam boli aj ľudia, ktorí prekladali knihu po nejakom významnom slovenskom vedcovi a všetci na to vedca kašľali a on písal iba v maďarčine a nejaká teta si zobrala štipendium proste na to a ja som tam prezentoval o našej hre. A tak to bolo veľmi, veľmi zaujímavý pocit. A to bolo také, že z toho vyplynulo také spoľahnutie sa, že prípadne nezrovnalosti, že tí ľudia sa fakt veľmi milo správali a veľmi, veľmi rýchlo, veľmi, veľmi promptne komunikovali, aj keď bol nejaký problém, že nejaký papier som zabudol odozdať alebo niečo takéto. S tým, že to som aj hovoril na feedbacku, že také hľadanie termínu v zmluve bolo veľmi náročné, akože kedy bolo treba odozdať FPU. Aj v elektronickom systéme to nebolo, tuším, dokonca v tých časoch a neviem, ako je to teraz. A v zmluve tam je to veľmi maličkým písmom, síce je to do boldu, ale takým veľmi, veľmi drobným písmom napísané. A stala sa taká situácia, že som sa stretol s jedným zo ZZZakov na stanici, a on mi zrazu povedal, že oni majú tesne pred odozdávkou výstupov a že oni to nestihajú, robia na poslednú chvíľu, čo len proste robia a že radšej, aby som si pozrel ten dátum, tak hneď ja úplný stresok, že dokedy to mám a som prehľadával niekoľko hodín tie všetky papiere, zmluvy a hľadal som, že dokedy máme termín a potom som len pozerám, že o 2 mesiace a že fú, že ešte 2 mesiace na odozdanie výstupov. A tak. Tak posledné, také nejaké ponaučenia, že ak budem hľadať teda podporu na nový projekt, tak určite budem zvažovať na podporu fondu na podporu umenia. Kvôli tomu, že aspoň ja osobne mám s nimi veľmi pozitívne skúsenosti a určite aj ľuďom, ktorí zvažujú niečo takéto, tak odporúčam. Minimálne si vyskúšať, čo to znamená ísť prezentovať svoj projekt a žiadať o peniaze späť nejakým spôsobom. A skúsil by som si teda v týme, ale to by záviselo od toho, že aký by bol projekt, aký by bol potenciál, aký by sme boli tým, že zjať si väčšiu podporu na nejaké reálne dokončenie. Lebo to štipendium bolo super, ale v podstate sme si rozdelili peniaze
a každý sme išli vlastnou cestou, i keď som zistil, že asi nie, a že ja som šiel vlastnou cestou. A tak, že v podstate niečo také, že skúsiť potom v budúcnosti, že skúsiť len čisto štátnu podporu a dokončiť kompletne projekt. Ak máte nejaké otázky, tak vám rád odpoviem, keď... Čo sa stane, keď sa neodobrá tá? Keďže my sme mali vo výstupoch iba, že art design dokument, game design dokument a tech design dokument, tak tuším, že tam bolo napísané v nejakých tých zmluvách dozadu, že nie je potrebné, aby tá hra bola dokončená. To znamená, že v rámci FPU by sme nemali mať problém, keďže sme odozdali tie dokumenty, ktoré bolo vlastne treba odozdať. Takže reálne z tejto strany je to v poriadku. Takže to skôr tak ako normálny projekt, keď robíš proste vo voľnom čase a neodozdáš. Takže tak. Tak viem, že vo vyšších, toto bol štipendium, takže vo vyšších fázach, že tam sú prísnejšie pravidla, že tam ľudia musia to do daného termínu spraviť a keď to nespravia, do tej nejakej verzie, do tej vertical slice-u alebo do tej bety, takže musia vrátiť všetky peniaze späť, tuším. Ešte aj zaplatiť pokutu, nejakú manipulačnú 30 eur či koľko. No tak, nejak tam bolo. No. To nie je to len tak, zo srandy sa oni tvária, to len tak, že v podstate myslím si, že zo zriadného hľadiska skôr tam boli vnútorné tímové problémy, že mali sme tam niekoľko dosť výostredných hádok, hlavne ku konci projektu, keď už sme veľmi stresovali, ale keďže tu nie sú tí dotyční ľudia, s ktorými sa to dialo, tak to nemôžem asi rozoberať.